Zpravidla každých 5 let navštěvují biskupové jednotlivých zemí papeže a vatikánské úřady. V minulých dnech pouť ad limina apostolorum ke hrobům apoštolů vykonali slovenští biskupové v doprovodu bohoslovců. My bohoslovci kňazského seminára biskupa Jana Vojtašáka v Spišskej kapitule sprevádzame počas týchto dní našich slovenských otcov biskupov na návšteve ad limina v Ríme. Na túto návštevu sme sa pripravovali modlitbami za našich otcov biskupov aj za úspešný a požehnaný priebeh tejto návštevy. Počas týchto dní sme navštívili mnoho významných pamiatok v Ríme. Pre nás bohoslovcov 5. ročníka a diakonov je to obzvlášť veľmi vzácny čas práve tým, že o týždeň príjmeme diakonské a kňazské svätenia. Na tejto návšteve Ríma doprevádzame našich otcov biskupov, konkrétne aj nášho biskupa monsignora Františka Trstenského, ktorý je nám veľmi blízky, či už tým, že snaží sa s nami aj bohoslovcami tráviť čas, ale aj z toho hľadiska, že napríklad nás učí biblikum. Pre nás je to aj taká možnosť sa mu tak aj poďakovať, že mu môžeme poslúžiť. No a keď som aj ja nad tým tak rozmýšľal, čím je to také špeciálne, tak som si tak uvedomil, že naši biskupy idú k hrobom apoštolov, tak my aj ako bohoslovci, ako budúci kňazi, ideme akoby za nimi a takto aj od nich sa učíme a ako prostredníctvom nich nasledovať apoštolov a samozrejme nasledovať aj Krista, čo je vlastne taký spoločný cieľ. Môžem povedať, že ad limina apostolorum je stretnutie naozaj biskupov so Svätým Otcom, tak ako veľakrát sa aj biskupy vo svojich diecezách stretávajú nielen so svojimi kňazmi, osobitne so svojimi kňazmi, ale aj s Božím ľudom a snažia sa im priblížiť, snažia sa im načúvať, aby dokázali naozaj reagovať aj na tie, môžeme povedať, znamenia čias alebo tie potreby, ktoré aj súčasná doba prináša.